Takže čus kaktus ľudia, vítam vás za Kelona, vítajte u videa, ďalší vlog. A tento vlog je bez metra, idem k Infernovi a no neviem, no, tak len taký nuda vlog, nebude možno ani taký dlhý, fakt idem iba pre toho Inferna, býva ako na druhom konci mesta, ale zase tak ďaleko to nie je, takých 5 minút chodzov, tak idem. Bol som ešte ráno na počítači, vydával som video, vlastne to bol večer, to je nič. A metro nie je doma, bol som pre ňoho, ale no nie je doma, bol som pre ňoho teda, no a no neviem, tak asi volať je, nepočul som poriadne jeho tatina alebo jeho brat, alebo to tam bol, hovoril, buď povedal, že je v škole prírode, alebo že nie je doma, že je na vylete, a tretie tak to neviem, kde môže byť. Idem pre Inferna, možno s ním nejaké video natočím a neviem, jak vždy taký randomizm vlog a neviem, no, tak možno niečo budeme robiť, možno dám nejaké prestrihy iba, neviem. Tak ja by som toto video pre dnes ukončil a čus kaktus.